Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. To vytrvala. Milujem vás. Jsem tu. Daj uliať. Musí byť. Aj na klasi, keby ste chceli vedieť, tak mám tu aj fľašu rumu. Hovoríš, že športovci. Tak ale pozri sa, to je vo folii. Že je vo folii? Nie je to vo folii? Však to je Octavia s kufrom nabúraný, tak má druhý, čierny. A nevyzerá to zle. Či? Dieser Rod Kreuzmann auf seiner Seite. Hola, hola, Ivan Nova! Hneď pôjdeme na bajku. Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu. Toto video bude z takej sekcie, že netradičné, dlho som nevlogoval, takže spravíme si taký vlog. Niekomu som slúbil, neviem kto to bol konkrétne, buď na Instagrame alebo na YouTube. Slúbil som, že natočím video z Red Bull 400, čiže čo to vlastne je, aby som tak v krátkosti povedal. Je to výbeh na Skokanský mostík, koná sa to zajtra, teda sobotu. Je to teda 400 metrov, beží sa hore kopcom, teda hore na Skokanský mostík, ako som už povedal. Takže držte mi palce, celkom som trénoval, dúfam, že to vyjde a niečo si z toho natočíme, spravíme si nejaký vlog. Dúfam, že sa to podarí, pretože sme tu partia a chcem si užiť tento víkend. Niečo vám natočím a čo je hlavné, tak dám si GoPro na hlavu a pôjdem ten beh bežať s vami, alebo vy so mnou teda skôr. Takže takýto je plán, spravíme si teda vlog, niečo si natočíme a neskôr sa na to pozriem. Chcem to mať jednoducho uložené medzi videami, pretože je to taký môj hec, taká moja skôr stávka s kamarátom, ktorý mi povedal, že tento beh nezvládnem a nedám. Takže dúfam, že to dám a dokážem mu, že viem plniť stávky. Tak o chvíľku sa vidíme neskôr, zatiaľ. Mimochodom sme u kamaráta na Liptove na chalúbke a zajtra, teda sobotu, odtiaľto ideme na Štrbské pleso do Vysokých Tatier. Nie je to až tak ďaleko, je to kúsok, takže sme sa rozhodli, že spravíme si víkend tu na chalúpe. Je to pekná dedinka Krmeš, Vlachy. Ak niekto túto dedinu poznáte, hoďte mi dole do komentáru. Mám to tu rád, je to tu fajn. Na vlogovanie. A čo ideš vlogovať? Hneď musí byť dať. A čak tu je. Zas mi robíš podkúru. Do mikrovonky, aj do mrazáku, aj do chladničky proste. Urobiť to v doze. Aha. A to se vyplatí. Dívaj. Není normálny. Yes, please. Look like a nice boy. Na zdych normálen. No pome. No pome ich počítať. Liš tu vytrvala. Celé. Nie, počkaj, nerobíš sa zranu. Ja, to je pre teba. To je prezent. Počkaj, nie, nerob. Toto. Hm? A jak sa dáš spadečka, dole či hore sa to ťa? Stlačíš a dojedno. A prečo mi to je tak ustalo v ruke? Hej, say goodbye. Je tu vám, majte sa! ADHD, priamo v prenose. Má ADHD. Jakože viem, že to nie je reálne, ale... Ja som na prekvapenie nevyhral.
day two. OK, takže ideálne počasie na Red Bull 400, teda beh hore kopcom. Neviem, či to vidieť, ale zobudili ma blesky, hromy. Výborné to bude, výborné. Není to na strany. Čo, ako dáte srandu za mňa, ne? Kúbina sa rozpršala, by sme zíbala. Fucking damn. Není to oranisko. To je úplne v pohode, to je. Čo si blázen? Jak to môže prejsť z tekačkou? A to prejde z tekačky. A ty si dáš na zahradku snowboard a už neprejdeš. Kamarok. Ragnarok. Aj to si to dá? Ok, už sa to deje, hej? No, o hodinu posunuté štarty. Keborci úspešne zaregistrovaní. Veľký reper nosí zapravený svetér. No, ideme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Extrém. Na čo som sa to ja dal? Ja som ti svoj dával. Poď. Neviem, či si nejdem pre ten prší pláž asi. Yes. Neviem, či ma je dobre počuť, ale počasie nám nepraje, ale ideme do toho aj tak. Tak držte palce. Poďme, stále, hop. Kde? Toto je Rado? To je Rado? On je tretí, či ako? Počkaj, zakrý ho trochu. Ja tu také beafterka. Dobre. Na tú odvahu, počkaj. Na tom obraze to vôbec tak nevyzerá. Inak sklony asi... Čo ťa motivovalo? Taký. Tak, ale to je dobré na tú planéte, po toto. Iba rozbehanie. Ešte stále to není ono. Poj! Druhýkrát! Poj! Poj! No, vás to nebaví akože, radšej by ste... Dobre, poďme štartovať! Srandičky, ale štart... Je dobre nastavená asi, že? Strašne vyzerá, šťastie, že to nie je vidno. Toto ma preverí. To je vize Joga Hlavča. Ja sa všetím toto... ...vize Petro Vega.
No. Som tu! Kde môžem? Nikolas. Nikolas. Chcem sa dať ten koniec. Stanko, Tano. Dobre, aby si super. Dobre, dobre. Najťažší bek. Najťažší za mňa, absolútne. Kámo. Veľmi. Veľmi si ma prekvapil, kamaráde, gratulujem. Aj seba. Ty kokos, no. Počkaj, vydrž, počkaj. No. Veľmi milo si ma prekvapil, fakt som čakal, že minimálne ty budeš za mnou a klobúčik dole. Ako... Ale ako najhoršie, čo som zažil v behu. Horeli mi nohy, o tom potom, ale ako... Aj keby mám nohy úplne fit, tak neviem, či by som ťa dal. To... Fakt si ma prekvapil. Čo hovorím, že aj seba. Klobúčik dole. Fakt som nečakal, že budem... Posledný z našej bandy. To tá borovička s tobou. Vidíte, na to som zabudol, že ešte aj to si mal. Ale však to je energieťak. Ja som napríklad, som viac bládzal s plúcami ako s nohami. Čiže, lebo toto ti brutálne zavarí nohy, jo? Ale videl som, že si zastavoval. Áno, áno, ku koncu už som to... Ku koncu už aj... Ja som už tuto ten koniec išiel úplne, že z posledných síl. Obehol si niekoho na konci? Neviem. Ja som aj rozmýšľal, že sa hore vygrcám, normálne, kde si sa bol tých štúdí. Tam sú tie chyba, že ja viem, ale... Že som nemal energiu, lebo som jedol. Trocha som to pociťoval. Ale tá borovička nás nakopla. Ale nie, že silu, ale... Borovička nás nakopla. Ani nezakričal, len Nikola baba zakričal na mňa. Preparím začiatok, tak na miesto by som mal 12 minút čas. Ale zas na druhú stranu... Na druhú stranu, keby dáš ten začiatok, ty sa neunavíš, lebo ideš dole kopcom. Ty si nejaký čas trúpaš. 23. Ja videl. Toto tu spadí. Minútu som? Ale to nemohol. Borci, máme pobehu. Máme pobehu, musím povedať, že som siahol na úplne dno. Ale viac vám poviem neskôr, nech to netrápočím s kamerou. Tak o chvíľku sa vidíme a niečo si povieme. OK? Čo by si povedal? Jaký bol tvoj beh? Dobrý.
Dobrý. Nebol si moc unavený po tom behu? Trochu áno. Trochu áno. Ktorý úsek bol najhorší? Tretí. Tretí úsek? Áno. Tam už jak to končilo, že? Dobre, a čo by si posledne povedal do kamery? Nič takého. A aké najexpresívnejšie slovo poznáš? No? Nerozumel som, akurát si mi opul v uchu. Dobrý deň. Ktorý úsek bol taký naj... najťažší úsek? Skan. Súhlasím. Koko. Čo to 850 som to bol? Tak ma obarilo. Počkajte ma! Ne, neprží tady. Podívej se na něho, ještě si sníne zapálí. Mýka, bytka. Z toho, co se rozprávate, je 3 hodiny. A já ho i poznám, iba, že to pojduje. Ale Danu to spýtal. Taký šprint som ešte nevidel, ale... Keby ti ja poviem všetky storky s pavukom. To je Chucky? Tu mi nejde do inej dimenzie. ADHD. Keď to budeš mať hrúčke, tak to budeš dlhšie slušiť. Nipo, divaj, ukáž to jemu. Dávaj, koľko má? 0,00. Teplúčka! Akorát! Nápolo sa v tým novým šoku! Ty blázne! Neboj sa! Neboj sa! Jedino! Srandičky, srandičky, ale štart... Je dobre nastavená asi, že? Strašne vyzerá, šťastie, že to nie je vidno. Zapri si na hodinka včas. A teraz to začne. Toto ma preverí. Zatiaľ približne na 6. pozícii dáva všetkým ochutnať
tady v tom je vize Joga Hlavča. Ja si myslím, že to pílu. Možno aj oprvníčka. Ale ty dále, pozor, to ešte máme najprv sa treba pozrieť. A určite, keď si máme sú výsledky, ktorí si nie sú celkom výsledky borov, to si chcú vyskúšať. Priateľia, čo hovoríte na Maroša? Pozrite sa na neho. Pozrite sa na tohto borca. Ale Maroš stále bojuje.
podobný ako v minulom roku. A tí z vás, ktorí ste si to možno nevšetli, Maroš Majda je tu nohu, ale aj z plánu stačí, aby sa vyšperal hore na Skokanský mosti. My už Maroša vidíme, ide jak drak. Som tu! Kde môžem? Ja.